Čaute ľudia, moje meno je Rafo TV a toto je naša prvá séria Minecraftu minihry. A je tu so mnou aj Rano TV. Čaute. Takže Rano TV je môj bratranec, keby niečo. A tiež natáča na YouTube a jeho kanál bude v popisku videa, takže môžeme ísť na to. Ideme asi na World Battle a ideme ich asi vidíš to, kde sú tí traja hráči? Kde ideme? Toto. No poď, ideme ich dať. Ináč chcel by som vám ukázať, neviem, či ste si to všimli, ale chcel by som ukázať môj fakt sexy Rafo Games skin. Rýchlo, ešte si to drž to je iba. Jo, si tam. Čau, Rafik. Troška skill, ale... No rýchlo už, no som zvedavý, či budeme stávať, kamoško. Ideme na to, idem ich postaviť. Kokos, vidíš tie mami, bomby. Ty kokos, tak ich všetci. Dostane sa tu? Rafo, kde si? Rafo tu. Čau tu, Rafo. Dostaneš? Dostanem sa tam. Jak hej si pán. Tuto, na toto, tuto a sem. Čo si máme, nemám skill, ideme na to, počkaj. Toto. Mrtka, ako si sa tam dostala? Tu, sem poď, tu. No. Ja už viem, no čo mám stavať? Hranolky! Hranolky, hej? Mhm. Hranolky, to si so mňa robíš prdel. Hranolky, ty kokos. To fakt mám stavať hranolky. Tak to už teda, hej. Ja to nevyberám. Takto, čiernu vatu, žltú a ale tak mohol by si mi dať epic, a viem, že predtým si mi ten epic nedal. Dal? Jasne, by som to vyhral všetko, nie asi. Asi viem, nie? Dobrý osel. Ešte ketchup som tam zabudol dať. Ja už nechcem stavať. Prosím, ešte toto. Na to prekvapenie, čo tam bude to hnedé. Hovno, ty debil, že? Nie. Nie, ty kokos, už mi to dajte proste vyhrať, ty kokos, však... Veď proste, ja to chcem vyhrať teraz, nie asi, však ja, ty kokos, idem na to. Hľadavý kto vyhrá. Ok. Marvek. Tam je, že... Neviem, čo je ten kaktus, ale... Ja som dobrý. Ešte to môžeš zmeniť. G3 Allen. Pop. Super pop. Prečo? Čo chceš vyhrať? Ja si dám epic. Že nechápem na tom, čo je takéto dobré. Že to je úplne hován, však chceš vidieť moje, zase to posereš, chápeš? No. Fuj, to čo je? Fuj, to čo je, však to sú ani hranolky není. Čo je? Ja neviem, nejaké asi opičí potrat, ten debil asi ho fakt neporadila mamka, ale asi je to fakt opičí potrat. Rafo, dávam ti epic. Epic, a tam je napísané epic, tak mi tam dávate epic. Epic. Máš epic, samé epiky. On mi dal poop. Všetci. Ty si mi nedal epic. Dal som epic, naozaj. Toto je tvoj super poop. To nic zlom, ale... Dobrá sračka, ako ja to chcem vyhrať. Ja to chcem vyhrať, prosím, ja to už chcem konečne vyhrať, už konečne po 10. krát to chcem vyhrať. A to neviem čo je, ale ok, dám super poop. Čekuj na to moje, ok. To musím pravým tlačítkom tam dávať na to. Hej. Ja som dával furt ľavým. Uj. Čo je? A idem ja. 100%. Áno, idem ja. Nie. Neviem, či je toto, ale jak tank. Sa ťažko budeme... Nejak začal sekať, ty kokos. Ty keke mu to nejak začal sekať, ty kokos. To je cigareta. Vitok. To čo je? Jak to vyhrá on je pán, hej? Ako sa volá? Vitok. Vitok. Jak to vyhrá, tak je dobrý frajer. Ráno. Daj epic. Epic. Všetci dávajú, no celkom dobré. Ty si dobrý debil.
Dáš na pohár, dáš drevo. Frajer. A tam bola aj tá Frajer. Akože silný si, moc silný si, chlapec, silný si. Ja... Čo je to? Čo je? Vieš to, taký som bol? No? 6, aký? 7. Čo? 7. No, a dal som ti epic, a ty si mi ho nedal. Poď 4, poď 4. Toto tu, toto. Vidíš to? Kde je tak? No, dobre, poď tam. Som tam. Mhm. No, poďme, Riko, mi dajte, som zvedavý, čo nám dajú. Kamočka, to dám, ja ich dám dole, všetky. Ja tu stáva Rafa tank. Games, join the game. Oh shit. Oh shit. Riko, ešte jednu hru a ideme na to. Dajú tank. Čo? Dajú tank, 100%. Jak dajú tank, tak ich rozmrdám, kamo. Ja nechcem tank. Ale nie, veď iba tak sú si typov. Čo si jak... Koľko, že ak dajú tank, že koľko ja to prehrám, to budem koľko posledný. Z 12. To vyhrám. Šibe? Ja som to prehral jak nič. Vrajím, na môj skin nemá nikto, ja mám skill. Ja som Tu si frajer. bol? Pomo, čo je to za... Veď rýchlo. Ja už to chcem vyhrať. Čo dali? Lietadlo. Ti mrdá asi, nie? Tak nie, ja sedím. Čoť, to sú dobrí retardi. Ja mám robiť lietadlo, ja mám problém robiť hranolky, nie to ešte lietadlo, ty kokos. Čo mám robiť, Boeing 200 kogo? Robím také lietadlo. Ty kokos, you are not takto lachy. Ty kokos, jak to lietadlo robím. Kam, ak sa mi podarí. Kam sa poseš. Sa posereš. Na také lietadlo ani ty nemáš. No najprv tuto musím dať sklad do tej prednej debiliny časti, do tej prednej veľkej časti. Takto. Ty kokos, to zás vyhrám. Kamoško, jak toto vyhrám, tak... Zajtra si už poviem kúpiť GTAčko. Ne, ja to proste vyhrám, ja to musím vyhrať. Toto musím vyhrať. Mrtka jedna. Chápeš? A tu kokos, jak málo nám na to dali, to čo mám ty kokos urobiť? Stíhaš to urobiť? Hej. Ja nie, ja som kokos. Ja som čap, tak ja to nestínem. To je asi najľahšie, čo tu môže byť, nie? Jasné. Zvedavý, či budeš prvý. Keď hej. No, tak ťa rozbijem. Nebudeš, lebo budem prvý ja, sorry. Tak čakaj na to aj potom. Uvidíš moje lietadlo, ty kokos, to je jedna mašina. To je jedna mašina, ty kokos. Ešte tu, keby som stihol napísať Boeing, vieš, aké krídla, ty kokos. Aké krídla. Keď som Také 1, 2, 1, 2, 3, Ja to 4, nestíham. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A som to dobre napočítal. 1, 2, 3, 4, 5, Ja ledva to... 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mám v prdeli. Jako ti to ide dobré? Debil. Kamoška, jak to vyhrám? Dáš mi prosím epic? Si píš. Ja to chcem vyhrať. Prosím, ja som cigán, mne to nedajú epic. Ty kokos, že to moje lietadlo, ty kokos. Moje lietadlo sa volá. Neviem ako.
porno. To je porno, ty kokos! Toto mám vyhraté. Ti garantujem, to mám vyhraté. Ti vravím. Koľko ešte? O, 2 minúty. To tak veľa ešte. Dám si tu ešte diamant, že som miliardár. Či sa už nedá stávať do takej výšky. No, ja viem. Prečo, kamo? Uh, Prečo mi nejde diamant? Nejdu dia. A toto... No, mŕtvy, som sa zľakol, kokos. Však som sa zľakol, že som miliardár, nie? Aby som tu mal nejaké zlato. Ježiš, však toto vyhrám, ty kokos, však toto mám iné lietadlo, ty kokos. Ty kikir. Ty kokos, však toto je lietadlo, ty kokos. Ty kokos. Mrtky. Sú to mrtky. Koľko ešte? Ešte minútka. Fajne. Jaj, sorry. Ešte nemám kapotu, zadnú. Kapotu. Ešte nemáš kapotu? Ty si Kapotu nemáš zadnú? Kdeže, nemám. Ja idem ešte dozadu do dvere. Fajne veľké. Tak. Toto mám Ježišumári. Kamošky, však ja to už mám, ty kokos. Ako máme, že aké lietadlo mám, ty kokos. Sa posereš z toho. Sa mi nechceš, ako mám že ako mám kapotu, že ako mám zadnú kapotu, sa z toho posereš, keď uvidíš moju zadnú kapotu. Ty kokos. Konec. Shit. Páči sa ti? Uj, však sleduj na moje. Shit. Ujdeš moje. Ale dávaj to pravým tlačítkom. No tak ja si ľavím, nie? To čo je? To zajebal koko. To zajebal na plnej čare. Fuj, Riko, to dajte, fuj. Dávam epic. Rafo Games, Čo je, chlapci? Čo je? Tomu vravíte auto, čo? Aha, dávam epic, hej, aby Hej, daj ho rýchlo. Ahoj. Všetci dávajú super pup. To Jasné. neviem. Čo je? Shit. Vyhra. Daj mu pup, super pup. Super pup. Dobrý shit. Také lietadlo, to čo mi tu také lietadlo ty dávaš? Ido riti. To čo je? Dajte mu pup, debilovi, super pup. Ja to chcem vyhrať, prosím. Čo mu tu nejaké bomby šľahajú? Ty kokos, ešte aj Wi-Fi, kamo. Tam odrazu mal dať. Ten, nitro tam mal dať odrazu. Ty, čo dávaš? Super. Dávam ok. Celkom dobre. Ja dám tiež ok. Ráno. Ty, to čo si urobil? Daj epic. Dám ti Joj, poď donútra. zozadu. Rýchlo, se poď. Ty chuj, tak dvere tu dávaš kokot po celém ten kokočový. To čo je? Ježiš, ja som mu dal nechcec epic, ako to zmením? Super pup dávaj. Ja som mu dal nechcec super pup. Som ja normálny. Ja som bol koľkatý. Ty si bol druhý. Ja som bol druhý. Hej, ho. Po toto. Takže ľudia, toto z tohoto videa bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, moje lietadlo, moje hranolky, dajte like a dislike nedávaj. Nie, to sa ti neoplatí. Subscribe a majte sa dobre. A my ideme ďalej, takže čaute. Po toto.